Ahojte. Volám sa Kamil Mádač, ako som vám povedal, pracujem v T-Systems, začal som tam ako storage administrátor a sa venujeme všetkého možnému, teraz vám je OpenStreetu cloudom a kontajnerizácii a takýmto moderným buzzwordom. Niečo sa stalo? Takže základné alebo hlavná téma na aby ako sme postavili Tesla v jednotku. Čo to je tá Tesla v jednotku, ako sme využili pri som OpenStack. Aké problémy sme sa snažili riešiť. A potom ďalšia téma, naša Tesla dvojka, to znamená novšie environment s novými featurami a highly available a upgradeovateľná, čo je pri OpenStacku najväčší problém, ako to upgradeť. Je možno, že niečo trošku o T-Systems. V Košice je okolo 3,5 tisíc ľudí. My sme taká, je to taká starší koncept firmy. To znamená, ľudia sú rozdelení do nejakých tímov, ktoré každý spravuje svoju technológiu, sieťari, storageáci, virtuálne servere, fyzické servere, každý má niečo iné na starosti. Je tam obrovské množstvo rôzneho hardveru, ktorý to isté mám vlastne, my vlastne spravujeme infraštruktúru pre nemecký T-Systems a pre nemecký Deutsche Telekom. Takže máme kopu rôzneho hardveru, ktorý máme vlastne aj v Košiciach, v našom testovacom datacentre. A toto vlastne potrebujeme zakryť nejakou, ako hovorili už kolegovia pred mnou, nejakými apičkami, nejakou vrstvou, aby pre užívateľa to bolo transparentné, aby neriešil to, že ako má vytvoriť volume na takom a takom storage alebo virtuálku, no ako vytvoriť. Potrebovali sme mať Tesla pre našich zamestnancov, pre všetkých 3,5 tisíc zamestnancov taký, aby si každý z nich mohol vytvoriť takýto environment, aby si mohol nasimulovať to, čo v produkcii niekde v Nemecku, alebo v Amerike, alebo v Brazílii, alebo už kade kde na svete datacentra ide robiť, aby som mohol predtým otestovať, aby som mohol naučiť alebo prípadne odsimulovať nejaké problémy. A možno, že aj robia to som aj školenia pre nových ľudí a tak podobne. Vlastne OpenStack nám v tomto dosť pomohol v roku 2013. Toto už nebudem, mám taký slide, čo je OpenStack, ale to sme už vlastne videli, spáda sa z niekoľkých služieb. Nebudem to tu už rozoberať, keďže kolegovia predo mnou to riešili. Vidíme kopu. Kto bude mať prístup potom ku prezentácii, tak sa môže popozerať. Takže naspäť k tomu Teslavu nášmu. Naše requirementy boli, že nechceme mať žiadne ďalšie tooly, aby užívateľia museli používať ďalšie tooly na vytváranie virtuálov, na vytváranie siete a podobne. Chceli by sme to všetko ovládané iba cez web browser. Je to na OpenStack Grizzly, KVN-ko. Ešte trošku z histórie, možno staršie prostredie sa mali postavené na VMware ESX environmente, ale tam sme narážali na problémy, alebo firma narážala na problém taký, že keď niekto chcel virtuálku, keď niekto chcel sieť, tak musel písať mail nejakému typkovi, ktorý možno bol v robote, možno nebol, možno mal čas, možno nemal. O týždeň, dva to bolo vytvorené. Keď to chcel zmeniť, tak zase to trvalo dva týždne. Proste kopa. Aj ešte kopa byrokracie za tým bola. Neskôr sa ukázalo, že tak ako to povytváral, tak to tam už aj ostalo. A samozrejme ľudia si tie virtuálky nemazali, zdrojov nebolo nekonečne veľa. Boli tam, tri servere, na ktorých to všetko bežalo. Po roku to už vlastne bolo tam 150 virtuálok, z toho možno 3 funkčné. A vlastne nebolo to udržateľné.
Takže OpenStack pomohol vlastne v tom, že keďže je tam apičko, ktorým sa dá ovládať, či už virtuálky, siete, blokový stojí, nejaký stojí, tak na tým sme postavili nejaký recycling virtuály, to znamená script v Pythone, ktorý kontroluje, ako dlho virtuálky bežia a ako náhle je nejaká virtuálka bežia po dlhšie ako 30 dní, tak vysadkujeme. Čiže týmto sme vlastne urobili to, že užívateľ odáka neprišiel, ale po ďalších 30, pokiaľ to nenaštartoval do ďalších 30 dní, tak sa virtuálka zmazala, alebo sa smažila. To nám zabezpečilo to, že v čase sa nám pekne recyklujú zdroje, noví ľudia majú možnosť si virtuálky vytvárať ďalej, nie je to spomalené, ako to bolo predtým. A sú spokojní, musím povedať, že po tých 3 rokoch, čo nám tu beží, tak nemáme problémy s výkonnosťou. Samozrejme, niektorí hundrú, že si to musia každých 30 dní naštartovať znova, ale 95% ľudí to používa naozaj tým spôsobom cez hlavu, a to znamená, že si niečo vyskúšajú, otestujú a potom väčšinou nechajú tak, lebo systému to zmažia automaticky sám. Samozrejme, obavili sme k tomu aj taký samo, aby sa mohli sami registrovať užívateľa. Takže náš cieľ bol naozaj o tom, aby to bolo plne automatizované. Sme na to vlastne dvaja administratori teraz pre celé to prostredie. A nemali sme veľmi čas, alebo nechceli sme strácať čas s tým, že by nás užívateľa upravovali s rôznymi, že zaregistrujú ma, vytvorní virtuálku, všetko je automatizované. Tomu použili sme aj multi-tenant networking, to znamená virtuálne siete overlay networks, ktoré umožňujú to, aby užívateľia si mohli takisto vytvoriť virtuálne svoje virtuálne prostredie, virtuálne switche, virtuálne rúte, s rovnakými sa to môžu sa sadnety prekrývať, ale tým pádom sa takisto neovplyvňujú a sú spokojní. Čiže čo môžeme, aj keď sme vlastne spokojní s tým, čo máme, stále sa dá niečo lepšie. Teraz staviame vlastne druhú verziu toho istého prostredia, ale trošku väčšími zmenami. Čo nám chýbalo v prvom, bolo nejaký virtuálny role, ten environment. Pri prvej verzii sme všetko robili tak, že sme sa tam šolichali na jednom serveri a potom deployovali na ostatné, na ďalšie 4 servery. Ale toto nebolo veľmi funkčné nakoniec, pretože to, čo beží na jednom, nemusí bežať na 3 až 4 serveroch. A preto tak, ako chlapci z WebSupportu hovorili, že oni si vytvárajú prostredia už priamo v OpenStacku bežiacom, na tom simulujú ten deployment, tak my vlastne sme urobili taký variant bežší, keďže my sme chceli simulovať nielen server ako také, ale takú dosť dôležitú sieťovú infraštruktúru, ktorú tam máme, a na to sme použili vlastne OpenStack switch a LibVirt. Ďalej to trošku prebehnem, aby som toho nedržal. Takisto nám chýbal nejaký centralizovaný version control system, čiže to nepoužili GitLab. A takisto sme nemali, čo je veľmi dôležité, management fyzických nodov. Čiže OpenStack nie je iba samotné služby OpenStackové, ale je tam kopa softwaru a kopa veci dookola, ktoré treba nakonfigurovať, nainštalovať, nakodiť, aby to človek mal naozaj production ready stave. Chýbal nám poriadny upgrade proces s Ansiblom, ktorý používame ako configuration management. Je rollback počas updateov a upgradeov problematický. Čiže trošku sme sa vydali iným smerom, trošku to povyšam neskôr.
Snažíme sa takisto inštalovať priamo zo zdrojov, zo strojakov ASTECu, nie z distribučných novičkov. Kvôli tomu, že T-Systems máme niečo ako to vysvetliť. Máme každé 3 roky nový kontrakt s novým dodávateľom Linuxových operačných systémov a my sa musíme proste prispôsobiť tomu, že dnes je to sused, zajtra to je Red Hat a pozajtra to môže byť Oracle. Takže toto sme museli dať do úvahy a takisto sme to riešili kontainerizáciou a dokermi a takisto inštaláciou so sourceou, keďže toto je nezávislou distribúciou. A samozrejme, high reliability oni mali riešené v predchádzajúcej predlobe, takže aj toto potrebujeme riešiť. Čiže ako som hovoril, prechádzal som v slide, ten virtual development environment sme riešili taký Vagrant. Keď poznáte Vagrant, tak je to niečo podobné, ale to sme napísali v Bashi, kvôli tomu, že nič, tam v tej dobe nič také neexistovalo, kde by sme vedeli vytvoriť nejaké takéto prostredie s virtuálnymi switchmi a s LACP bondingom a s VLANami. My sme chceli simulovať úplne presne produkčný environment taký ako máme. Na to sme použili OpenVSH. A v podstate ten skript, voláme ho SEN, je to simulated environment. Začal ako 50 riadkový beskript, teraz má už 1000 riadkov a už uvažujeme, že mne musí prepísať do niečoho udržiavateľnejšieho. Bežná toto naozaj nie je stávaný. Čiže ide o to, aby sme vedeli naozaj vytvoriť rovnaké prostredie ako moje v produkcii. A aby to bolo, nemalo to závislosti na nejaké virtual boxy a podobné veci, ktoré na serveroch nemajú čo robiť. A hlavne, aby to bolo skriptovateľné. Aby sme vedeli v našom continuous integration systéme využiť tento systém a celý deployment automatizovane testovať po každom komite do repozitára. Tu je taký konflikt, to keď niekto bude chcieť vidieť, ako vyzerá jednoduchý konflikt takéhoto environmentu, tak si ho máme vyložiť. To spomínal, že OpenStack nie sú iba OpenStack služby samotné, ale je tam kopa služieb dookola. A riešili sme, ako by sme poriešili management fyzických strojov. Robili sme taký assessment rôznych riešení, napríklad aj OpenStack Ironic. Ale najlepšie nám vyšiel Forenost, neviem, či to poznáte, ale naozaj sme s tým spokojní. Vie sme inštalovať zase potrebovali sme univerzálnosť, čiže či už je SNC, Debian, Ubuntu, vie to deploynúť každé jedno, vie to deploynúť, má to REST API, má to CLI interface, webový interface, vie to robiť auto-provisioning, všetky konfiguráky sú ako templatey, čiže veľmi odporúča, pokiaľ niekto nechce robiť management fyzických strojov, veľmi dobrý nástroj. Čiže toto je taká vrstva pod OpenStackom samotným. Na to potom sa zdeployujeme OpenStack. Takisto máme to rozdelené na Infrastructure Services, to znamená OpenStack. Služby potrebujú na svoj back MySQL, DNS, AJ Proxy, monitoring, logging a každé čo ďalšie. Takže toto je taká prvá etapa, čo deployujeme. Takisto je to som ešte nespomenul, všetko to vlastne Docker image. Ak ste počuli o Dockeri alebo o kontajnerizácii, tak všetko sa snažíme zase kvôli tej univerzálnosti, aby sme to vedeli na hociakú distribúciu inštalovať, tak zase to je to Docker všetko. Zase tu už je vlastne také znázorenie, aké dokonce servisy inštalujeme. My keďže, ako som povedal, spravujeme infraštruktúru v servere storage siete, tak naši zamestnanci potrebujú simulovať hlavne tieto komponenty. Čiže to sú také tie core služby OpenStacku, čiže Infrastructure as a Service.
podstate nám toto stačí, aj keď už teraz sa začínajú objavovať prípady, kedy naše aplikačné týmy radi využívajú veci ako hit, orkestráciu a všetaké platforme ze service produkty. Takže uvažujeme, že aj toto by sme implementovali, najprv musíme dokončiť tú základnú časť. Čiže ako som hovoril, tá kontajnerizácia, toto sme začali riešiť kvôli tomu, kvôli tej univerzálnosti, aby sme mohli, aby sme sa nemuseli trápiť nad takým Linuxom, práve nám beží, práve máme bežať. Takže takisto je tam veľmi dobrý a rýchly a jednoduchý deployment. Totiž to celá tá zložitosť deploymentov OpenStacku sa presúva do developmentu z produkcie. A v produkcii pri deploymente je to veľmi jednoduché. Tam sa len stopujú a štartujú nové kontajnery v nových verziách. Čiže samozrejme, ten docker má svoje minusy, ale myslím, že prevažujú na minusy. My sme použili ANSI, ktoré som hovoril, a tam ten deployment bol už, keď máte 300 taskov v playbooku, tak sa to zle uvažuje a je to zložité preklopiť do produkcie, sa tam vždy niečo stane, že sa niekde zasekne a s dokrom to je oveľa jednoduchšie. Čo sa týka produkcie, menej riskantné a tým pádom menší impact na užívateľa, ktorý máte sa niečo pokašľať. Samozrejme, Docker nám potom ešte umožňuje šupnúť to aj na CoreOS alebo Atom operačné systémy, čo sú také tie micro-OS určené iba na skúšanie kontajnerov. A máme taký sen manažovať to potom ešte celé Kubernetesom a úplne zrušiť Ansible ako configuration manager. Výhoda Kubernetesu, neviem, či ste o tom počuli alebo skúšali to, je taký ten auto-healing systém, taký management systém pre kontajnery. Niečo ako Swarm, alebo je to v podstate to isté, čo Swarm. Swarm je od Dockeru, Kubernetes je od Google. Samozrejme, nie je to úplne easy to tam šupnúť, že spojiť to s OpenStackom, ale urobíme, čo je v našich skillách. Zatiaľ to nepoužívame. To je nejaký nákres ako diagram, ako vypojujeme, ako sa dostávame od developeru až do produkcie. Čiže tým, že sme využili GitLab a GitLab CI, tak každý commit, každý script je testovaný automaticky na tých rangoch, ktoré tam vidíme. Ako náhle prebehne automatický test úspešne, tak všetko ja uploadnuté do registry alebo do serveru. S registry, serverom od Dockeru sme mali ešte svoje problémy a ešte stále sú. Preto sme museli vyvinúť taký svoj vlastný image store, pretože ten od Dockeru ešte má múchy typu nedá sa v ňom vyhľadávať, čo je dosť problém u image store. Čiže robíte tam image, ale neviete, čo tam je nakoniec. Takže museli sme si vyvinúť trošku vlastné riešenie. Ale v podstate, ak človek vyvíja deployment OpenStacku, alebo deployuje si to sám, nekúpi si nejaké riešenie od vendora, tak myslím, že takýto prístup je nutný, máš to všetko zautomatizované. Robiť to ručne, to sa človek nikdy nedostane. Tu mám ešte nejaký popis toho, ako robíme ten ako robíme inštaláciu služieb priamo z upstreamu, to znamená z GitHubu. Python má svoj vlastný package management systém. Takisto chceme byť univerzálni, to znamená, nechceme sa limitovať na package management systém jednotlivých distribúcií. Takže sme zvolili tento prístup, taký trošku netradičný. Myslím, že som to ani nikdy nevidel, že by to tak niekto robil.
A tak sme to skúšali, že či je to, že či je to funkčné. Keď sme s týkom mali skúsenosti, tak sme vedeli, že teoreticky by to ísť malo a naozaj to funguje. Čiže vieme oveľa častejšie implementovať zmeny, ktoré sú vakcíne, ktoré vieme ľahšie pečovať, vieme ľahšie upgradovať tie procesy, ale samozrejme je to naviazané na to, že to musí byť nejaké kontajnery. Lebo na to, aby ste spustili takúto inštaláciu, potrebujete potom, vy to viete nainštalovať takýmto spôsobom, ak je tam spísaný, dostanete spustiteľné súbory, kde je user logout in, ale potrebujete potom ešte urobiť to, čo robí package management systém v Linuxoch, ako urobiť nejaké system D service súbory alebo in súbory, na to, aby ste vedeli tie služby spustiť. Ale buď potom spustíte jednu službu per Docker, alebo použite niečo ako supervisor na to, aby ste spustili viac takýchto Docker služieb, alebo viac služieb Docker pre. Ako som hovoril, Docker registry, s tým máme trošku problémy, čiže ho vlastne nepoužívame. Je tam nejaký issue na GitHubu otvorený asi 3-4 roka a nikde sa to nejak nehybe. Diskutujú okolo práve toho vyhľadávania v tom Docker registri. Diskutujú okolo toho strašne veľa a nevedia sa dohodnúť, ako to naimplementovať. Nebola žiadna, ak som hovoril, nebola žiadna dokumentácia pre deployment do sourceov, tak toto sme museli si nejak sami vyvinúť. No a stále sme len dvaja, vlastne kolega nemohol prísť, tak stále sme v tom projekte dvaja a nemáme dostatok schopných ľudí, ktorí by nás vedeli podporovať tento projekt. OpenStack je veľmi multitechnologický v podstate software. Potrebujete vedieť niečo z virtualizácie, zo sieti, zo storage, z programovania a z kadečoho. To je problém, ktorý je všetko. Čiže asi všetko sa s tým bolíme. No a niečo do budúcnosti, čo ešte nemáme urobené, máme tie dokedy, že máme Foremana, máme simulácie, máme Continuous Integration systém vyriešený. Teraz to ešte musíme spojiť do toby, snáď to ďalším aj sa dáme. Čiže buď Ansible, alebo poviem, aj testom spotrebiť na ten Ansible. Alebo dokonca, keďže s tým Dockerom to je taký veľmi jednoduchý ten deployment, tak možno nakoniec urobíme nejakým bezskriptom. Nejaký rolling update možno skúsime. Integration testing urobíme z Rally. Rally je vlastne taký projekt, oficiálny projekt v podstate, ktorý sa zaoberá testovaním už deploymentného cloudu, čiže viete si nastaviť, že chcem teraz nasimulovať 500 virtuálov, 250 simultáne alebo 100 000 virtuálov, už je podľa toho, čo dáte do konfigu. A vám vyhodí výsledky, časy, jevo problém, grafy, takéto niečo by sme to chceli implementovať. Automatizovaný build brand imageom a potom nejaké on-core servisy. On-core servisy, ako to sú Hitmanila, Magnum, Morava, to je to, čo spomínali pacieri z web supportu, keď popisovali, čiže nejaký zdieľaný storage, nejaký aplikačný katalóg, lebo už sa začínajú, ja som hovoril, ľudia pýtať potom, že chcú si, ja neviem, vyklikať wiki, doku wiki a chcú to používať v týme a nechcú sa babrať s inštaláciou a s konfiguráciou nejakých Nginx serverov a neviem čoho, takže to by nám dosť pomohlo. Tak, to bolo všetko.